Takže ja vás vítam na Oravskom hrade. Toto sú frísky. Tu je Juraj a tu je Alžbeta. Toto mi vyzerá dosť zaujímavo. Prvé brnenie, druhé brnenie a tretie je talianské. Od začiatku hradu až do citadely. Asi takto by som to nenamalovala vôbec. Tento orgán sa volá rokový. Ktorý meč by ste chceli mať? Napíšte od jednotky po 6. V tomto zrkadle by som sa pozerala od rána do večera. A toto je babixa, ktorá vyzerá ako termoska. Dobre, vlastne, Tento strop držali tieto motýliky, ktoré sú hore. A toto som bola ja na karneval. Ahoj!